Čaute, ja vás opäť vítam v Kvety pre vás. Chcela by som vám len pripomenúť, že sme tu pre vás od pondelka do piatka od 6. do 19. a cez víkendy od 8. do 15. A ako ukážku som si pre vás pripravila takýto krásny pozitívny boxík a kyticu, ktorú za vás radi doručíme vašim milovaným, aby sme ich potešili.